Milí diváci, vitajte pri ďalšej premiére Šťavnického magazínu. V dnešnom magazíne vám prinesieme reportáž o rekonštrukcii, ktorá prebehla na plavárni počas pravidelnej letnej odstávky. Taktiež sa pozrieme na jubilejnú 20. konferenciu Šťavnické dni, ale aj na tlačovú konferenciu Združenia miest a obcí Slovenska, ktorá sa konala tentokrát v Banskej Štiavnici. Vitajte. Mestské kúpele sú počas 2 mesiacov prázdnin zatvorené pre verejnosť, a to z dôvodu rekonštrukčných prác, ktoré tu prebiehajú. Tentokrát prichádzajú s prerobenou párnou saunou. Základná škola Jozefa Horáka v piatok 27. septembra organizovala hneď 2 zaujímavé akcie, a to Horákové dni a tlačovú konferenciu Združenia miest a obcí Slovenska. Reportáž z druhého spomínaného podujatia vám dnes ponúkame. V Banskej Štiavnici sa už 20 rokov organizuje medzinárodná konferencia s názvom Štiavnické dni. Táto konferencia je určená študentom vysokých škôl a odbornej verejnosti. Plaváreň alebo ak chcete mestské kúpele sú počas letných prázdnin pravidelne zatvorené, a to z dôvodu potrebných rekonštrukčných prác. Avšak okrem náteru bazéna prichádzajú za posledné roky s novinkami. Nuž a tentokrát je to vynovená párna sauna. Mestské kúpele sú počas letných mesiacov júl a august pravidelne zatvorené pre verejnosť, a to z dôvodu rekonštrukčných prác, ktoré tu prebiehajú. Za posledné 2 roky sme vám priniesli reportáže, kde sme vám ukázali novo zrekonštruovanú fínsku saunu. Taktiež pribudla nová výrivá vaňa. Nuž a tento rok vám prinášame reportáž, kde vám ukážeme novo zrekonštruovanú párnu saunu. My sme sa na tému pravidelnej odstávky plavárne počas letných prázdnin porozprávali s konateľom bytovej správy doktorom Bačíkom. A aj tento rok prichádzajú s novinkou. Takže bytová správa, začnem tak, začala prevádzkovať mestské kúpele Plaváreň v roku 2009. Odvtedy po rekonštrukcii, ktorá nebola veľmi úspešná, musíme každý rok previesť určité rekonštrukčné práce, hlavne čo sa týka technológie aj zariadenia. Tento rok prebehu 2 mesiacov, júl a august, kde vždy je plaváreň zavretá, sme sa sústredili hlavne na modernizáciu tzv. Saunovom svete alebo wellness svete. To znamená, sme vynovili párnu saunu, kde sa spravila nová sedačka a taktiež sa urobili hygienické nátery. Toto zákazníci môžu vidieť, taktiež môžu vidieť aj nové nátery v sprchách, nové nátery v šatniach, a to, čo nevidia, tak to už je vlastne tá technológia, kde sme boli nútení vymeniť čerpadlo. Niektoré časti technológie sú 50-ročné, tak sme museli určité časti zase vymeniť, aby bola plaváreň funkčná. Každý rok, keďže bazén je natretý farbou, tá farba, ten nátier nevydrží rok, tak musíme bazén na novo natrieť. Celá vec spočíva v tom, že sa musia oškrabať steny, natrieť sa, napenetrovať a natrieť novou farbou, tak aby vydržal aspoň ten jeden rok. Vždy počas júla a augusta prebiehajú podobné práce. My sme obmedzovaní, čo sa týka objemom práca modernizácie, vždy finančnými prostriedkami z mesta. Tento rok sme minuli 20 000, čo bola teda dosť nízka suma, a nemôže sa zákonite prejaviť v tej modernizácii nášho zariadenia. Teda každý rok pravidelne vysielame reportáž, kde našich divákov informujeme o tom, čo pribudlo. Takže máme vlastne vynovenú fínsku saunu, pribudla výrivá vaňa, a teraz je vlastne zrekonštruovaná aj tá párna sauna, ktorá vyzerá veľmi pekne, diváci to uvidia. Skúsme povedať teda, aká je možno návštevnosť, verejnosti využívajú tieto služby vo vyššej miere? No samozrejme, že áno. Napríklad včera sme mali návštevnosť v saunách 34 ľudí, čo už hraničilo s kapacitou. A je to dosť veľký potom nápor aj na personál a na zariadenie. Ale je v maximálnej miere táto sauna využívaná. Samozrejme, že to závisí aj od ročného obdobia. Keď sa ochladí, tak je tá návštevnosť väčšia, a keď je teplo, tak je nižšia. Zaujímalo nás, či sa realizácia rekonštrukcie odrazí aj na cene vstupného. Ten finančný tlak je dosť veľký na prevádzku. Od roku 2011, čo je 8 rokov, sme vstupné nezvyšovali. Tento rok sme prikročili k zvýšeniu. Vo všetkých kategóriách, okrem materských škôl, tam sme
nechali cenu v pôvodnej výške a taktiež sme zaviedli nový zľavnený lístok pre študentov, teda mladých ľudí na 16 rokov, tam je nový lístok zľavnený a taktiež sme spravili kombinované vstupné, teda bazén so saunou a teda aj s vyživovaním. Ceny sme museli zvýšiť, keďže keď si vezmete, aká bola minimálna mzda v roku 2011, aká bude od 1. januára, tak je to enormný nárast, takisto nárasty energií. Mesto nám od roku 2009 dáva rovnakú výšku na prevádzku, teda je to 100 000 eur. Taktiež sme požiadali o navýšenie nákladov na 120 000 eur ročne. Všetky príjmy, ktoré sú z tržby, z prevádzky idú automaticky do mestských kúpeľov, sú naspäť investované, teda sú buď v rekonštrukciách, nákladoch, alebo teda v prevádzky. Služby sa každým rokom stávajú kvalitnejšie. Aké sú teda plány do budúcnosti? Tak plány máme veľké, sú na papieri napísané, že tam všetko závisí od finančných prostriedkov, teda od toho, koľko mesto uvoľní na rekonštrukciu, na opravy. Treba zrekonštruovať ventiláciu, teda vzduchotechniku celú, tá je pôvodná. Taktiež treba riešiť strop nad bazénom. Určité prvky technológie treba modernizovať, povymieňať. A taktiež do modernizácie priestorov, čo sa týka WC, sprch. Ale to sú všetko vysoké náklady, ktoré my za týchto podmienok dokážeme realizovať. Musí jednoducho sem prísť väčšia finančná injekcia, aby sa tieto rekonštrukcie realizovali. Zisťovali sme, či návštevníci prichádzajú aj s nejakými špeciálnymi požiadavkami. Všetkým sa vyhovieť nedá, tak keď sme spustili napríklad výrivý bazén, tak to rušilo ľudí, ktorí boli naučení na ticho v saunách, tak to rušila teda prevádzka toho výrivého bazéna, tie atrakcie, ktoré sú tam, ale nejaké požiadavky sme nezaznamenali. Na záver dávame do pozornosti, že prevádzkové hodiny mestských kúpeľov zostávajú aj naďalej nezmenené. Viac informácií už nájdete na internetovej stránke. Piatok 27. septembra sa na základnej škole Jozefa Horáka konali hneď dve podujatia, a to Horákové dni a tlačová konferencia Združenia miest a obcí Slovenska. Dnes vám prinášame reportáž z druhého spomínaného podujatia, kde naše mesto malo dôležitú úlohu a síce bolo prezentované ako príklad dobrej praxe, kde projekty úspešne fungujú už v spomínanej praxi a tak je príkladom aj pre ostatné mestá a samosprávy. Ako som už spomenula v minulotýždňovom magazíne, v piatok 27. septembra Základná škola Jozefa Horáka organizovala hneď dve podujatia. Prvým boli Horákové dni a druhým bola tlačová konferencia Združenia miest a obcí Slovenska, kde všetkých prítomných hostí privítal doktor Michal Kaliňák, hovorca a tajomník rady expertov Združenia miest a obcí Slovenska. Vítajte na tlačovej besede Združenia miest a obcí Slovenska. Túto tlačovú besedu organizujeme každé dva mesiace stále k iným témam, stále k iným príkladom dobrej praxe, ktoré dokazujú, že prevádzkovci na Slovensku majú čo ponúknuť a majú toho veľa, ktoré má dva parametre, a ten prvý je užitočnosť a druhý je udržateľnosť. A práve preto vám dnes na tlačovej besede predstavíme ďalšie tri projekty, ktoré sú užitočné, ktoré sú udržateľné a ktoré môžu pomôcť ďalším a iným mnohým mestám a obciam na Slovensku, ale viac už prezradia naši hostia na tlačovej besede, pán predseda Združenia miest a obcí Slovenska Branislav Treger. Dobrý deň. Na domácej pôde pani primátorka Nadežda Babiaková. Dobrý deň. Rovnako pani starostka z Lučenca Alexandra Pivková. Dobrý deň. A vítam tiež aj pána starostu z Dubovej Ľudovita Ružičku. Dobrý deň. A chcem poďakovať pánovi riaditeľovi tejto základnej školy, že je možné toto podujatia stretnutie s vami urobiť práve na tejto pôde. Pán riaditeľ, ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň. A v tejto chvíli ja najskôr poprosím o úvodné slovo pána predsedu ZNOSu Branislava Tregera. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, opäť sa stretávame a opäť doplňame takú naozaj pestrú mozaiku z tých jednotlivých sklíčok a nápadov. A dokazujeme teda, akí sú ľudia v jednotlivých obciach a mestách na Slovensku naozaj šikovní.
Tak ako bolo povedané, je to aj užitočné, aj udržateľné, čo budeme dneska predstavovať. A zaujímavé na tom je asi to, že to súvisí vlastne s tým žitím. Pretože v Banskej Štiavnici spolu s Budapešťou, s Krakovou a s Kutnou horou dali dokopy to, čo sa vytvorilo v stredoveku. A títo mladí ľudia komunikujú na základe tých dejných udalostí a dokážu komunikovať v rámci Európy. V rámci sloganu Dobrá prax inšpiruje ako príklad dobrej praxe bola prezentovaná aj Banská Štiavnica, kde pani primátorka, magisterka Nadežda Babiaková prezentovala náš projekt. Združenie miest a obcí Slovenska aj v jeseni pokračuje s predstavovaním príkladom dobrej praxe. Tento rok sa sústredili na výnimočnosť v Banskej Štiavnici, regionálnu špecialitu v Dubovej a vodnú nádrž Ladovo v Lučenci. Banská Štiavnica prezentovala projekt stretnutia žiakov štyroch miest svetového dedičstva UNESCO. Projekt je príkladom dobrej praxe zameraná na žiakov základných škôl zo štyroch miest svetového dedičstva. Je prínosom pre rozvíjanie vedomostí, znalostí a všeobecného rozhľadu detí, ktoré spoznajú inú kultúru, históriu a zvyky. Výmenné pobyty poukazujú, ako sú nastavené pravidlá vyučovania v školách družobných krajín. Na tomto príklade z Banskej Štiavnice sa spája iniciatíva samosprávy so spoluprácou školy a praktickým univerzálnym širokým využitím, nakoľko tento príklad je možné využívať v mnohých ďalších samosprávach, ale aj školách na Slovensku. Ako skonštatoval predseda Združenia miest a obcí Slovenska Branislav Tréger, aj tieto príklady dobrej praxe ukazujú, že samosprávy prinášajú zaujímavé, dlhodobo udržateľné riešenia pre rôzne oblasti života. Je zrejmé, že pri takomto prístupe im nechýba odvaha a inšpirácia, čo sa teda ukazuje aj z dlhodobého hľadiska. V dňoch 1. až 3. októbra sa v našom meste konala konferencia s medzinárodnou účasťou. Táto konferencia niesla názov 20. Štiavnické dni a s jej myšlienkou prišla ešte Technická univerzita vo Zvolene. Túto tradíciu prevzala Univerzita Komenského a tak sa zišli už po 20. krát. V dňoch 1. až 3. októbra sa v Banskej Štiavnici konala konferencia s názvom 20. Štiavnické dni. Táto konferencia má medzinárodnú účasť, je určená študentom a odbornej verejnosti. Viac už však povie jeden z organizátorov podujatia. V dňoch 1. októbra až 3. októbra sa v Banskej Štiavnici koná medzinárodná konferencia, už je to jubilejný 20. ročník s názvom Štiavnické dni. Skúsme našim divákom trošku ozrejmiť, o čom táto konferencia je, možno že prečo sa volá Štiavnické dni a čo je jej programom. Také Štiavnické dni, tradičný názov, konferencia vznikla pred 22 rokmi. No, nejaké dva ročníky boli vynechané, ako vtedy sa neorganizovala konferencia, takže máme jubilejný 20. ročník. Hlavná téma tejto konferencie je, no oficiálne je to mierové využitie jadrovej energie, ale v podstate všetko, čo sa týka radioaktivity, ionizujúceho žiarenia, výskum, aplikácie, výučba, všetko sem patrí, takže chodia sem z rôznych špecializácií ľudia práve kvôli tomu, hlavne aby videli aj tie iné zamerania. Každý je viac menej sústredený na svoju prácu, ale tu sa dozvedia kto čo iné robí a podobne. Ďalší ako smer je tam radonová problematika a radiačná ochrana, či je priamo otázky spojené s spôsobením ionizujúceho žiarenia na ľudí, ochrana, zdravie. Máme tam environmentálne inžinierstvo. Nuž, a kto prišiel s tradíciou a myšlienkou tejto konferencie? Zvolenská technická univerzita. Boli v Štiavnici nejaké roky, takže oni organizovali tú konferenciu. No ale keď sa stiahli späť do Zvolena, takže postupne sme to prevzali teraz my. Minule sme organizovali naša katedra jadrovej chémie prírodskej fakulty Univerzity Komenského. No a v spolupráci s ďalšími, čiže je tam napríklad Fakulta matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského.
Aj my sme z Univerzity Komenského a ďalej z Univerzity Cyrila a Metoda, Fakulta prírodných vied odtiaľ, no, tiež spoluorganizujú. No ďalší organizátori sú Slovenská nukleárna spoločnosť, Slovenská chemická spoločnosť, no a pod záštitou mesta Banská Štiavnica a pani primátorky Babiakovej. Primátor, konferencia je medzinárodná, ako sme sa už rozprávali, že teda je určená pre študentov, ale aj pre odborníkov v týchto témach. No, skúsme povedať možno, z ktorých krajín očakávate návštevnosť dnes? Dnes očakávame maďarskí kolegovia prišli, nemeckí kolegovia, no z Čech máme tu dosť široké zastúpenie z Českej republiky. Dnes sme prišli na slavnostné otvorenie konferencie, to je vlastne v utorok 1. oktobra o 15. hodine, ale ako som spomínala, program je bohatý a bude trvať až do 3. oktobra, tak skúsme spomenúť, čo v rámci tohto programu účastníkov čaká. V prvom rade máme pozvaného hostia, riaditeľa Slovenského banského múzea, doktor Jozef Labuda nám príde povedať o histórii baníctva v Banskej Štiavnici a v okolí. No a ďalej rôzne problémy, čo sa týka aplikácie ionizujúceho žiarenia, no, vo vode výskumu v praxi, veľmi rozsiahle. A tá radonová problematika tiež je významne zastúpená. Ale konferenciu sme venovali alebo rozšírili, dôraz kladieme na to, aby prezentovali hlavne študenti svoje výskumné práce. Preto sme zriadili aj dve ceny. Je tam cena Slovenskej nukleárnej spoločnosti, teda prvá, druhá, tretia cena. A cena profesora Jana Chrapana, tiež prvá, druhá, tretia cena. Týmto študentom je venovaný celý zajtrajší deň, takže oni vystupujú, oni prezentujú. Niektoré, ale to nesúťažné, budú ešte na posteroch plakátové ako oznamy, takže aj takéto máme. No a ďalej to environmentálne inžinierstvo, lizimetrické aplikácie v inžinierstve, teda environmentálnom. A environmentálna fyzika ešte ďalšia sekcia vo štvrtok bude. Sice je tam málo ľudí, ale prišli. To je nová sekcia, ktorú sme vytvorili tento rok. Takže. A aby ste si nemysleli, že celé 3 dni boli len o odborných prednáškach, na záver len pripomíname, že účastníci absolvovali aj prehliadku mesta, návštevu pivovaru či slávnostné otvorenie vernisáže obrazov. Čo sa týka počasia, vyzerá to tak, že na chvíľu sa nám ustáli a teploty nám pripomenú babie leto. Ťažko však povedať, či nasledujúci týždeň tým pravým babím letom bude, avšak správy sú veľmi pozitívne. Teploty budú vystupovať až do 20 stupňov Celzia, čo je celkom príjemné a tie nočné už tiež nebudú klesať na tak nízke hodnoty a budú sa pohybovať okolo 8 stupňov Celzia. Čakajú nás teda príjemné a slnečné dni. Nuž a to je od nás pre dnešok naozaj všetko. Prejeme vám príjemný víkend a úspešný štart do nového pracovného týždňa. Budúci týždeň vám prinesieme kompletný nezostrihaný záznam zo zasadnutia mestského zastupiteľstva, ktoré sa bude konať v stredu 16. októbra. Dovidenia.